Talianský dizajn Marco Mirelli, skoro všetko. Akože od oblek, čo mám na sebe samozrejme, a topánky z každý typ, a ten prístup talianský a ten prístup z toho modu, ktorý majú, z tie gesty, čo majú z ruky, ako my Taliani, tak fakt, áno. Tam som našiel nejaký kus talianska. Je to moc uznané tu na Slovensku, taká talianská moda. Je to pekné. Tá talianská moda je spojená samozrejme s jedlo a je spojená s autá, tak všetko, čo je talianské, tak to myslíme, že to milujú všetci.